Niečo sa vďaka tým NFTčkám som pritiahol ja do toho môjho pola pôsobnosti, ale súčasne to vidím, že dala sa šanca mnohým ľuďom, ktorí sa inak osobne by ku mne v živote nedostali, pretože tie predtým projekty som robil klasicky, postavil som sa, alebo ľudia sa pýtali, vrátil som sa z Paraguaja, čo si tam robil. A som im porozprával, čo som robil, čo som videl, hej, že som kráčal nekonečnú cestu cez les eukalyptový a ja som netušil, že kedy to skončí, už ma nohy boleli. Jednoducho. A došiel som nakoniec, lebo vždycky, keď sa tam ide, tak my skontrolujeme, ako tí naši partneri to tam všetko urobili. Oni nám síce z dronu posielajú priebežné fotky, priebežné videá a tak ďalej, lebo keď sa tam pošlú peniaze, tak my chceme vidieť, alebo oni nám musia zdokumentovať, čo sa urobilo, tak aby sme tam každý mesiac nemuseli lietať a kontrolovať ich. Hej? Čiže my presne vidíme, čo sme tam poslali, za čo sme tam poslali peniaze a presne vidíme, čo sa urobilo.